Čau, toto je Deli a Dave a toto je Lifestyle News. A neboj sa, nebude to v Českej republike. Postaviť sa na obyčajnú váhu môže každý hňub, ale postaviť sa na váhu, ktorá má v sebe 3D skener, zmerá ti postavu, zistí, kde si tučný, kde máš pribrať, kde máš nabrať, kde máš schudnúť, je iba shape scale. Je to zaujímavá váha, na ktorú keď sa postavíš, tak ti zmerá obvod tvojho péra, prdele, tvojho pupku a na záver zistí, čím si v dobrej postave alebo nie, v podstate aké máš bicáky a podobné pičoviny. A pokiaľ túžiš mať túto srandu doma, tak si priprav $290 alebo počká, až to príde do predaja, kde to bude stať o 200 ďalších viac. Nový trailer plný rivality na Auta 3, kde uvidíme čempiona Jacksona Storma a to, jak se s ním vypořádá Blesk McQueen. Virtual reality, still working on that, and interactive race simulation. Whoa, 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 whoa! Danger, you have jumped a barrier. Oh! You are on fire. You are going the wrong way. Turn it off, turn it off! You have crashed. Určite sa tešil na Deltorového Hellboya 3, ktorý bol zrušený, bohužiaľ, ale máme super správu. Mike Mignola oznámil, že bude patriť tento rok, prípadne budúci, Hellboyovi R-kovému a k tomu reboot série, ktorý bude mať na starosti Neil Marshall a David Habora. NASA hází přes 43 mega do projektu X-57 a bude se jednat o malý dopravní elektrický letadlo. Motory vyvinou rychlost až 280 km v hodině a letadlo tak donesou až 160 km do vzdálenosti. Sudca Dredd po 2 neúspešných filmoch oznámil znova, že bude seriál. Podľa mňa ten úspešný film bol super, ale jeden aj druhý. Zároveň si myslím, že chlapci z IMG Global a Rebellionu vývojári budú super v tom, že sa teším na tento popiči seriál. Chápeš, Sudca Dredd, ty kokot. Som zvedavý, koho obsadia do hlavnej roli. Za mňa bol veľmi dobrý ten Stallone a podľa mňa nesmrteľná klasika. Kokot začne žonglovať do piče, ne? VLF Automotive, AM Generals a Humvee Export se rozhodli vzkřísit starou pecku Humvee H1. Ale jelikož název Hummer patří furt General Motors, bude se to jmenovat Humvee C-Series a bude dostání ve 3 variantách Delta, Bravo a Charlie. Včerajšia správa, že BMW Rally 6 končí, určite zarmutila viacero z vás, ale ja vás môžem potešiť, Bavorák s týmto modelom kupé a veľké a super silné nekončí. Vráca sa k 8 modelovej rade luxusného šporťáku a ja sa na to teším. Vy sa tešíte? Mali by ste, je to super auto. Môžeme si pozrieť obrázky starého a tu je náhľad na koncept. Jemne zahalený tmou bude predstavený o pár týždňov. Stanice Fox nám teasuje nový seriál Gifted, který se bude zaměřovat na odboj X-menů. O režii se postará zkušený Bryan Singer a bude se to víc podobat na ty animované seriály. Dude. This is a burden. It's also a gift. Určite si pamätáš na Crasha Bandicoot, takú pojašenú, vyfetovanú zvieraciu vec, ktorá uteká a zbiera rôzne manty. Tak teraz bude konzola PS4 mať exkluzivitu na 1 rok, na PC to vyjde kedykoľvek, ale na Xbox a Nintendo si počkáte minimálne ten rok. Organizace s názvem Pacienti IBD s postihem Chronovy choroby, což asi těžký průjem, vymyslel super aplikaci s názvem WC Kompas, která ti dokáže najít všude WC. Ako najlepšie otestovať autonómne vozidlo? No asi v normálnom provoze. Lenže je troška problém zobrať auto, ktoré nikto nešoféruje, hodiť ho napríklad do Prahy a nechať tým previesť sa viacero ľudí, prípadne niekoho zraziť alebo vybuchnúť. Takže Južná Korea rozhodla, že postaví mesto o veľkosti 360 000 m2, kde bude testovať všetky autonómne vozidla z celého sveta. Toto mesto vyzerá by veľmi zaujímavé, tady je náhľad na mapku, sám som zvedavý, ako to bude vyzerať a keby to bolo u nás, tak už sa tam dávno prenajímajú byty. Škodovka to dá dohromady s indickou automobilkou Tata Motors a vyrobí spolu nějaký pofidérní levný sedan pro tamní trh. Nový raketový motor Sabre by mal byť za 15 minút vo vesmíre a mal by lietať rýchlosťou Mach 5. Mal by používať palivo ako tekutý kyslík, ktorý si sám obstaráva z atmosféry a využíva vlastne princíp prúdového motoru. Že to bude mega jebatý kokot. 15 minút hore, chlapče. Víš čo to je? To normálne ani zo schodu nezojdeš dole. Windows 10S má být nejbezpečnější operační systém v nabídce, taky obyle. Společnost Apple koupila firmu Bedit, která je výrobce monitoru spánku. Co s tím Apple zamýšlí, to je ve hvězdách. Brad Pitt, nový trailer na War Machine, je to nový Netflix film, vystříhne armádního generála k Panty Gajo. You're here to clean up the mess. This one is a bitch, right? Nothing about war is easy, Pat.
here to manage this war, and I sure as shit didn't come here to close it out. Came here to win. Všechny tyhle ty super novinky najdeš na domak.cz, která ti pomůže najít... Kámo, on to fakt hoří. Tekutý kyslík, ktorý získava... Ty si kokot. Získava raketový kyslík. Ty vole. No som z teba úplne v piči.